Dobrý deň, vážení priatelia, milí tipovači, vítam vás na svojom YouTube kanáli a Instagrame. Včera som robil analýzu vo VIP sekcii, kde som rozoberal zápas Atalanta Leverkusen. Môj tip bol 2,5 plus, to znamená 3 góly, aby padli aj padli, takže vy, čo ste podľa mňa tipovali včera, určite ste si urobili šťastie a vyhrali ste. Na dnes je tam vo futbale taká dosť chudobná ponuka, ale máme tam aj hokej, tak nejak to skombinujeme. 3 hokeje, 3 futbale. Začneme futbalmi. Bochum Düsseldorf, baráž o prvú Bundesligu, 1,5 plus, to znamená 2 góly musia padnúť v zápase. Potom tam máme Lyn Sanders, druhá norská liga, myslím, že 2,5 by mohlo padnúť, 2,5 plus, to znamená 3 góly padnú v zápase. A ešte tam máme holandskú baráž o prvú ligu Nijmegen Eagles, 1,5 plus si myslím, že je dobrý tip, to znamená 2 góly tam padnú. Poďme na hokeje. Kanada, Slovensko. Môj srdcový zápas, moja srdcovka ako fanúšika Slovenska. Myslím si, že Slováci 1,5 góla dnes dajú, to znamená počet gólov Slovensko 1,5 plus. Potom tam máme USA Česko. Možno by tam mohlo padnúť 4,5 plus, ale myslím si, že padne. Tých 5 gólíkov, že tam padne, to znamená 4,5 plus. A ešte by sme si dali Švajčiarsko, Nemecko. Favorizujú Švajčiarov, ale myslím si takisto, že Nemci 1,5 plus není zlý typ, to znamená Nemci dajú 2 góly Švajčiarom. To je môj výber na dnes, verím, že bude to dobrý výber, že budeme mať šťastie, úsmev na tvári a že bude pre nás tipovanie zábavou. A pokiaľ sa vám moje video páči, lajkujte, zdieľajte, vezmite si odber. Bye bye.